You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain. Ahojte a vítam vás pri mojom novom videu. Viacerí ste mi písali, či by som mohla spraviť nejaké vlasové tutoriály a tak som sa rozhodla pre tento taký jednoduchý tutoriál na 3 jednoduché účesy so zapletenými vlasmi. Ako prvé začneme tým, že si vlasy poriadne prečešeme kefou alebo hrebeňom, čokoľvek používate, to čo je vlastne najlepšie pre vaše vlasy. No a potom si ich rozdelíme na 4 pramene, pretože tento cop bude pozostávať zo 4 prameňov. Začneme tým, že prvý prameň prepletieme popod ďalší prameň, ponad ten druhý prameň a popod tretí prameň a toto je vlastne taká spomalenejšia verzia, aspoň som sa snažila, aby to bolo spomalené. Musím sa priznať, že sa to s mojimi vlasmi robilo strašne ťažko, pretože oni sa jednak dosť zauzľujú a sú dosť husté, čiže kebyže mám o ten jeden prameň menej, tak by to bolo úplne ideálne. Aj keď sa vám zdá, že tento cop je trošku komplikovanejší, tak to tak naozaj nie je, stačí to len skúsiť a keď vlastne to budete skúšať viackrát, tak už by vám to malo určite výjsť. Na záver som sa rozhodla tento cop dotvoriť tak, že som ako keby vybrala niektoré pramene, aby to pôsobilo tak messy, neviem ako to mám preložiť do slovenčiny, aby to znelo normálne, ale snáď chápete. A to je asi tak všetko. Tento účes je naozaj jednoduchý a stačí, keď si vlastne vyčleníte jeden prameň a môže tam pes, prosím, prestať štekať, ďakujem. Asi neuveríte, ale fakt prestal. No dobre, takže vyčleníme si jeden prameň, ten si zapletieme, no a potom si tento zapletený prameň zapletieme do klasického copu a to je v podstate všetko. Ja som sa rozhodla dotvoriť tento cop tým, že som si tam pripla mašľu a náš účes je hotový. Tento tretí a teda posledný účes bude zapletený ako keby z jednej strany na druhú. Tento postup bude vlastne celkom jednoduchý a budeme ako keby iba priberať vždy k prameňu nejaký menší pramienok a prepletať to cez ten ďalší prameň. Čiže zoberieme si jeden prameň, prepletieme, pridáme kúsok ďalšieho prameňa, prepletieme a tak ďalej. Potom si už len vlasy prehodíme na druhú stranu a klasicky zapletíme. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám páčilo a chceli by ste aj viacero takýchto videí, tak môžete dať like alebo mi zanechať nejaký komentár a vidíme sa pri ďalšom videu. Pa!